Ideme skidoodle, okidoodle. Messi to skupina zájem. Odpovede v ňom nájdem. Poďme tam do okida. Okida, okida. Messi to okida zájem. Všetko v ňom vždy nájdem. Poďme sa s ním pozdraviť. Poď sa zoznámiť. Felix. Okido. Zoe. Okido. Zim, zam, zoom. Okido. Bala, bala. Uhú. Messi to okida zájde. Každý vždy všetko nájde. Keď odpoveď chceš už nájsť. Do mesta Okido musíš zájsť. Okido. Ušná pohotovosť pre Snowdena. Počuli ste to? Vtáky! Trúbenie klaxónov! To bol susedov pes! Milujem zvuky! Ja mám super sluch! Ale ako moje uši počujú? Ak odpoveď chceš nájsť, do mesta Okido musíš zájsť! Ahoj Zoe, ahoj Felix. Ahoj Messi. Ideme do zasnežených hôr navštíviť Snowdena. No hory a sneh. Ja milujem sneh. A aj hory. Ideme skidoodlo, okidoodlo. Pozrite, to je Snowden. No, ahoj Snowden. Snowden! Kdeže sú? To je čudné, že by nás nepočul. Nie, myslím si, že niečo stratil. Tak mu poďme pomôcť. Ahoj, Snowden. Stratil si niečo? Snowden! Snowden! Musím ich nájsť, ale neviem, kde sú. Snowden! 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 Messi, vyľakal si ma. Niečo mi tu nesedí. Čo je to s tebou? Dohodli sme sa na tretiu hodinu. Už viem. Stratil svoje uši zo šišiek. Čo to tu predstieram? Strátil som svoje borovicové uši a teraz vôbec nič nepočujem. A dnes večer by som mal vystupovať na ľadovej fantastickej show v meste Okido. Ale nebudeš vedieť počúvať hudbu. To chce ušnú pohotovosť. Neboj sa, Snowden. Určite niečo s tvojimi ušami zo šišiek vymyslíme ešte skôr, ako začne úžasná show. Zim, zam, zoom. Tu je Zoli. Sme v horách so Snowdenom a potrebujeme vašu pomoc. Pomoc? Už vyrážame. Stratil som svoje uši zo šišiek a teraz dobre nepočujem. Jasné, to dáva zmysel. Bez uši nedokážeš zachytiť zvuky. Zachytiť zvuky? Čože? Ako chytiť loptu? Je v tom rozdiel, Messi. Zvuk začína ako vibrácia. Vibrácia! A to je čo? Dobre, daj si ruky na bradu a povedz... Ľahké! Na rukách cítiš vibráciu. Zoom, poprosím, asistenciu. Zvuky, ktoré počujeme, sú vibrácie a prenášajú sa vzduchom do našich uší. Všetky uši sú tvarované na zachytenie vibrácií zo vzduchu. A hlbšie v každom uchu je veľmi malá vec, ktorá sa volá ušný bubienok. Malý ušný bubienok sa rozvibruje, ak zachytí zvukové vibrácie. Ušným bubienkom prechádzajú vibrácie do maličkých kostičiek, ktoré pomáhajú vibrácie preložiť do malej správy, ktorá sa posiela do mozgu. A mozog už iba rozlíši, o akú informáciu ide. Ľudia alebo iné tvory, ktoré dobre nepočujú, dokážu komunikovať pozorovaním pohybu úst, čítaním spier. Nech sa páči. Alebo pomocou znakov s ich rukami. Posunkovej reči. Ďakujem.
Snowden, mali by sme sa vrátiť tam, kde si naposledy videl svoje šišky. Dobrý nápad, Felix. Pôjdem sa vami, Zoom. Ja zoberiem vzducholoď ku kozisku a stretneme sa tam. Si si istý, že tu si naposledy videl šišky, Snowden? Áno, Zoe, tu som sa naposledy kúpal. Priamo tu. A keď som skončil, boli preč. Našiel som ich! Nie, tieto sú oveľa väčšie. Vidíš? Fungujú? Fungujú? Och, nie tak nahlas. Nie všetky uši sú rovnaké, Messi. Tieto obrovské šišky sú oveľa citlivejšie na zvuk. Ho, pozrite! Zvieracie stopy! Mohlo by to byť stvorenie, ktoré zobralo Snowdenové šišky. Poďme podľa stôp! Ha, pozrite, zajac! Zajačie uši sú špeciálne a chytajú aj jemný zvuk. Takže sa musíme priblížiť veľmi potichu. Messi, ty choď tadiaľ. A Felix, ty choď tadiaľ. Ja zostanem tu. Bala, bala, zajko, bum, bum! Messi! Videli ste, ako sa pohybovali jeho uši? Áno, Felix. Zajace hýbu ušami tak, že vedia zachytiť dva rôzne zvuky naraz. Ha, presne ako ja. Šš, ticho. Moje super uši práve počuli ďalšie zviera. A je to... Tadiaľto, poďte! Pozrite, vidra! Výhra? Vidra, to je zviera, ktoré trávi väčšinu času vo vode. A nedostane sa jej voda do uší? Nie, Messi, má na ušiach klapky, ktoré zabrania vode vojsť dnu. Paráda, ale nemá moje šišky. A tieto vetvičky sú celkom nepohodlné. Haló, Zoe? Našli ste Snowdenové šišky? Nie, Zam, nenašli. O nie, čo skoro má byť Snowdenové číslo na veľkolepej ľadovej show? Dobre. Hneď prídeme. Neboj sa, moje super uši ich nájdu. Ďakujem, Messi. Ďalší v oky do ľadovom konšurovaní vystúpi Skate Robot 763 a Skater X. A po nich príde, pozriem sa, a bude to Snowden. Pomáhajú tie narcisy, Snowden? Nie. Ako môžem korčuľovať na hudbu, keď vôbec nič nepočujem? Má ich veverička! A práve sa chystá zjesť Snowdenové šišky! Ahoj, veverička! Vymením si s tebou tieto výborné, obrovské, veľké šišky za tieto dve obyčajné. Čo ty na to? Snowden bude šťastný! Konečne prichádza Snowden s jeho snehovým ľadovým tancom. Snehové ľadové príšerky za snehu. Na ľade. Nie. Vyzerá to tak, že Snowden má nejaký problém s jeho ušami. Musí byť niečo, ako mu pomôžeme. Mám to! Zvuk je predsa vibrácia, však. Áno, Zoe. Tak prečo nevytvoríme vibrácie na ľade podľa Snowdenovej hudby? Tak bude môcť cítiť hudbu jeho telom. Čo vy na to? A nebude potrebovať šišky. Výborné! Hej, hej, mám tvoje šišky, Snowden! Reproduktory sú na ľade. Snowden? Skutočné, krásne, Snowden, ale... A čo je toto?
Je to jasné, dámy a páni, žiadna panika. Je to len obrovská snehová guľa, ktorá sa kotúľa dole priamo k nám. Tada! Mám tvoje šišky, Snowden! Už znova počujem. Ďakujem, Messi. Nemáš za čo. Dnes som sa poriadne zabavil, ale je čas ísť domov. Ahojte! Ahoj, Messi! Moje uška sú výborné v zachytávaní zvuku. A toto znamená, že je čas na večeru. Ahojte! Balabala, bum, bum! Na slovenskom znení spolupracovali Francien Baver, Natália Košová, Lenka Hudecová, Branislav Mitka, Robert Boldiš, Vladimír Maroš, Erika Košová a Michal Domonkoš. Pre Joy Group vyrobilo štúdio Finikin.